vás z dnešného videa. V dnešnom videu si zahrajeme Clash Royale a vlastne spoviem balance update. A z tých kariet, čo boli v balance update, si urobím deck a budem hrať s tým deckom v Classic Challenge. Takže tak a my už ideme na to. Takže ľudia, sme v hre a predtým nech si prečítame ten balance update, tak vám chcem povedať, prečo toľko neboli videá. Takže je to z toho dôvodu, že som nevedel, čo mám natočiť. Takže prepáčte, ale máte tu nové video z Clash Royale, dúfam, že vás to poteší. A my ideme sa pozrieť na ten balance update. Ako prvú kartu tu máme Spear Goblins, damage plus 34%. Spear Goblin bude mať väčší damage o 34%. Hit speed Slowers 1,2 sekúnd na 1,7 sekúnd. Ľudia, ide o to, že Spear Goblin, keď bude hádzať tie šípy, tak bude trošku pomalšie hádzať tie šípy, takže tak. Ideme ďalej. Goblin Hat, Life and Shorter 60 sekúnd na 50 sekúnd. Ide o to, že v Goblin Hatke bude o jedného goblina menej, takže tak a ideme ďalej. Mega Knight. Moja obľúbená karta je v balance update. Takže Jump, Spawn plus 23 damage. Konečne niečo dobré. Ľudia, ide o to, že keď skočí na niekoho Mega Knight, tak tu bude mať väčší ten damage o 23%. Takže tak. Arena damage minus 7,5. Ide o to, že Mega Knight keď udrie na väžu, tak bude mať menej toho damage minus 7,5%. Takže tak a ideme ďalej. Barbarians hit speed plus faster 1,5 sekúnd na 1,4 sekúnd. Takže Barbarians budú rýchlejšie udierať, čo je veľmi super a ideme ďalej. Ľudia, keď hodíte teraz Fireball alebo Lock na Battle Ram, ktorý už ide, tak ho to hodí trošku dozadu. Takže tak. Royal Ghost. Bude trošku pomalšie neviditeľný. Bolo to 1,2 a teraz bude 1,6. Takže tak. A ideme ďalej. Wizard. Arena damage plus 2. Takže keď udrie Wizard na väžu, tak to má plus 2% toho damage. Arena damage radius plus 25. Wizard vážne teraz zostáva veľmi veľký hype a bude veľmi silný. Takže tak a ideme ďalej. Valkyria hit points plus 7%. Bude mať viacej života o 7%. Ice Golem hit points minus 5. To znamená to, že bude mať minus 5% toho života. Takže tak ľudia a ideme na ten deck. Tak tu vyzerá ten deck. Je tu Spear Goblin, Ice Golem, Valkyria, Wizard, Royal Ghost, Goblin Hat, Mega Knight a Barbariani. Ideme si to vyskúšať v Classic Challenge a my ideme na to. Takže ideme na to. Super, začal pumpou, my dáme Spear Goblinom, lebo nemám tu žiadny spell na to. Ani Zap, ani Fireball. Počkáme. Asi budem mať 3 mušketky, alebo Golema. Takže dal Golema, my tu nejak ubraníme, máme tu Wizarda, Barbariana a Mega Knighta, podľa mňa to ubraní veľmi dobre. Takže najprv by som tam teraz dal to Mega Knighta. Teraz rýchlo toho Mega Knighta. Tak. A teraz tých Barbariánov asi. Alebo túto Valkyriu. A zatiaľ to vyzerá tak, že prehrávame. Má ďalšiu pumpu, my ani nič nemáme. Neviem teraz, čo mám robiť, nie je to ani Fireball, ani Zap. A asi budem mať... Nie, asi, on už má tú elixírovú výhodu. Má Wizarda, nemám elixír. Takže ľudia, prehrávame. Mal Golema ľudia, museli sme to prehrať, lebo to sa nedá obrániť s takýmto drahým deckom. Je to veľmi drahý deck. A nemáme tu ani pumpu, ani Zap, nič. Žiadny spell. Takže tak ľudia, ale my ideme ďalej hrať. Začal Hogom, my dáme Wizarda plus Barbariana. Takže dáme veľmi veľký útok, dáme plus Royal Ghost. Niečo sme mu ubrali, nie je veľmi veľa, ale aspoň niečo. Dobre, teraz tam dáme Mega Knighta. Tak, nemám elixír, nemám toho Wizarda na ruke, takže tam dám Valkyriu. Na tých batov dáme Spear Goblinov. Nezapomínam ich všetkých, jeden prežil. Mega Knighty na veži, zatiaľ to vyzerá tak, že možno vyhráme. Tento hráč veľmi dobre nehrá, takže uvidíme. Dáme Goblin Hatku na čipovanie. Teraz dáme Valkyriu.
Barbariánov, na toho Hoga. Potom dáme Vizarda dozadu, lebo viem, že má Tornado, ktoré teraz použil. Teraz by som tam dal toho Mega Knighta. A uvidíme, čo sa stane. Zatiaľ to vyzerá tak, že to bude asi remiza, ale vyhrávame. Na Hoga dáme Barbariánov, klasika. Má tam Tornado, takže dám, viete čo, Mega Knighta na druhú stranu. My to už nejak prepušujeme, určite dáme. Dáme takýto veľký push, uvidíme, čo sa stane. Má tam to Tornado, čo ma veľmi hnevá, ale je to asi easy win, teda dúfam. Sem dáme Ice Golema, alebo to Royal Ghostal, veľmi si to pletiem. Na obi dvoch vežách, na jednej 397, na druhej 344. Nemám tu žiadny spell. No poď, Wizard! No, konečne. Je tu prvý win, ľudia. Ideme na posledný zápas. Rýchlo začal Dark Goblinov. My dáme takto Royal Ghosta. Teraz dáme na tých minionov a skeletonov Wizarda. Čo by veľmi dobré riešenie. Nedáme tam Mega Knighta. Počkávame si na to, či nemá peku. My tam dáme Goblin hatku na čipovanie veži. Má tam Golema, čo som nečakal. Dobre, tam je tam Mega Knighta, to nedám. Ubránili sme veľmi veľký útok a teraz sme urobili my veľmi veľký útok. Ľudia, dali sme dole vežu a teraz jen ubrániť toho Golema. Tak. Najviac z toho damage'u dáva Golemovi ten Wizard. Na tom deku je asi najlepší ten Wizard, lebo má splash, ktorý my v tomto deku veľmi, veľmi potrebujeme. Ďalší golem, asi zbytočná snaha podľa mňa. Sem goblin hatku rýchlo. Tak. Takže tak, ľudia, vyhrali sme. Tento deck je taký, že niekedy vyhráte, niekedy nie. Je to podľa proste toho super ako hra, či vie hrať alebo nie. Je to pomerne taký dobrý deck, ale niekedy s tým môžete aj prehrať, samozrejme. Takže tak, ľudia, a toto už ukončíme toto video. Takže ľudia, to by všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo toto video, nechajte like alebo odber, budem veľmi rád. To je všetko, lajkujte, odberať, komentujte, my sa u neho v ďalšom videu. Zatiaľ, čau!